aký je stav nášho zdravotníctva a ako si plní svoju úlohu štát. Štát si neplní svoje povinnosti, neplní si povinnosti voči svojim poistencom a voči zariadeniam, ktoré štátnym poistencom poskytujú zdravotné služby. Štát vôbec nemá v rukách rezidentský program ktorý mal pomôcť pacientom, aby mali k dispozícii pediatrov, aby mali k dispozícii všeobecných lekárov. My nepracujeme s dátami, nemáme validné dáta a pretože nemáme správne validné dáta, my nevieme povedať, že či tých 8,5-9 miliard pre slovenské zdravotníctvo je dnes veľa alebo málo. Hodnotí na základe vykonanej kontroly riaditeľ Najvyššieho kontrolného úradu Ľubomír Andráši. Zistenia kontrolorov nie sú prevratné ani nové. Rovnaké konštatovanie a odporúčania sa opakujú každý rok. Tentoraz však pribudol problém s nemocnicami, ktorých správa prešla zo štátu na samozprávy. Kraje sa vysporiadali tak, že dlhodobo prenajali nemocnice súkromným spoločnostiam, v prípade týchto nemocníc je opäť problém odkontrolovania verejných prostriedkov, ktoré do nich tečú. Rezort zdravotníctva doteraz nerozbehol systém DRG, ktorý by priniesol poriadok a prehľad v ekonomike zdravotníckých výkonov. Zdá sa úspornejšie od centrálneho obstarávania zdravotníckých zariadení a materiálu a rezignoval na riadne a systémové riadenie investičných zámerov. Napríklad na riadenie a kontrolu výstavby koncovej univerzitnej nemocnice Rásochy a nemocnice v Martine bol na rezorte vyčlenený iba jeden človek. Zlyhávanie štátu v riadení zdravotníctva tak potom nahráva súkromníkom v zdravotníctve, ktorým ide samozrejme v prvom rade o zisk. Je to zhoda okolností alebo zámer? To už my nechávame na posúdenie tých, ktorí chcú robiť aj z tohto závery. Dnes ale musíme my na základe našich výstupov z kontrolných akcií konštatovať, že ak si nezačne rezor zdravotníctva plniť svoje povinnosti z hľadiska finančného riadenia, finančného manažmentu, z hľadiska strategického riadenia, ak nevstúpi aj do aktivít, ktoré súvisia s reguláciou, s kontrolou verejných, ale aj iných poskytovateľov, tak o niekoľko mesiacov alebo rokov budeme ešte vo vážnejšej situácii, ako sme na jar roku 2024. Počúvate podcast Denníka Pravda? Sprevádzať vás ním bude Zolrác. O teme sa budem rozprávať s predsedom Najvyššieho kontrolného úradu, s pánom Lubomírom Andrašim. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Andraši, tak po necelom roku prichádzate so správou o stave zdravotníctva na Slovensku, kde hodnotíte činnosť kompetentných v tejto oblasti za posledných 5 rokov. Skôr ako prídeme k tým záverom, možno teda prečo ste hodnotili práve obdobie posledných 5 rokov? Najvyšší kontrolný úrad z hľadiska analýzy jednotlivých verejných politik vyhodnotil ako jednu z najrizikovejších oblastí oblasť verejnej politiky zdravie. Nielen preto, že tam ide druhý najväčší objem verejných prostriedkov z hľadiska štátneho verejného rozpočtu, ale aj preto, že je tam veľmi veľa projektov, ktoré si vyžadujú veľké či už štátne alebo európske zdroje na to, aby sme tieto projekty vedeli realizovať. Zároveň máme k dispozícii medzinárodné štatistiky a analýzy, ktoré hovoria o tom, že Slovensko je popredné v nelichotivých rebríčkoch z hľadiska umrtnosti, z hľadiska nedostatočnej zdravotnej starostlivosti, z hľadiska toho, že nevieme preukázať, že či zdroje, ktoré smerujú do zdravotníctva, sú dostatočné alebo nie. Využívanie elektronickej zdravotnej knižky zo strany občana pacienta je na žalostne nízkej úrovni sme na úrovni len 0,3 Teda kľúčový nástroj, ktorý má zabezpečiť transparentnosť, má dávať pacientovi, občanovi informáciu, ako sa používajú jeho zdroje, ktoré platí zo zdravotného poistenia, preto aby mu bola poskytnutá nielen včasná, ale aj čo najlepšia zdravotná starostlivosť, tak tieto nástroje nie sú uplatňované. A v posledných piatich rokoch zistujeme, že ten najdôležitejší občan, teda pacient, sa stáva rukojemníkom sporov medzi štátom a poisťovňami, medzi poisťovňami a nemocnicami, medzi lekármi a poisťovňami či nemocnicami a tento blúdny kruh sa snažíme našou kontrolórskou prácou nejakým spôsobom odhaliť alebo poodkryť a navrhnúť také riešenia, ktoré sú zaujímavé nielen z pohľadu národného ale aj z pohľadu európskeho, pretože pri našich odporúčaniach pracujeme aj s medzinárodnými skúsenosťami. Lebo mne to evokovalo aj nejakú takú snahu o možno, nie že nadstranickosť, ale pokryť pôsobenie viacerých vlád, lebo ešte v roku 2019 tam bola vláda Petra Pelegriniho, potom prišla vláda Jura Matoviča, bol tam Eduard Heger, Ludovít Odor a teraz nová, nový kabinet Roberta Fica. Čiže je to aj v tomto že nastavenie, aby ste vlastne sa nezamerali len na to určité obdobie jednej vlády? Určite to môže byť aj o tom, ale v prvom rade to súvisí s tým, že Najvyšší kontrolný úrad už niekoľkokrát na základe svojich výsledkov kontrol skonštatoval, že rezort zdravotníctva rezignoval na úroveň a na úlohu strategického riadenia tejto verejnej politiky a rezort zdravotníctva absolútne neuplatňuje jeden z podstatných nástrojov, ktorý má uplatňovať, a to je regulácia v oblasti verejného zdravia. My sme v minulosti mali niekoľko stretnutí s ministrami, vždy pozývame ministrov aj na našu pôdu, aby sme im ukázali naše rizikové analýzy, aby sme im ukázali výsledky našich auditov, aby sme im ukázali, ako sa pozeráme napríklad na rizika, ktoré sú spojené s fungovaním koncových nemocníc, ale aj aby sme im popísali rizika z hľadiska ľudských zdrojov, veď ešte možno vaši poslucháči majú v pamäti to, ako sme kritizovali to, že štát vôbec nemá v rukách rezidentský program rezidentský program, ktorý mal pomôcť rezortu zdravotníctva, mal pomôcť pacientom, aby mali k dispozícii pediatrov, aby mali k dispozícii všeobecných lekárov. Dvakrát sme vykonali audit v tejto oblasti, dvakrát sme dali veľmi kvalitné odporúčania rezortu zdravotníctva, prezentovali sme ich pred ministrami, ale po týchto prezentáciách neprebehol ani mesiac či dva a ministri boli vymenení. Teda ak by sme mali hľadať príčinu toho, že rezort nie včera, nie predvčerom, ani za posledných 6 mesiacov, ale dlhodobo rezignuje na plnenie svojich základných povinností, nereguluje tak dôležitý segment, ako je segment verejného zdravotníctva, tak je to spôsobené aj tým, že životnosť šéfa rezortu zdravotníctva je niekde na úrovni 6 mesiacov. Vy niekedy máte málo času na celé štvororočné obdobie, kedy má minister mandát, aby ste urobili systémové zmeny. Ak sa v pozícii šéfa tak dôležitého rezortu menia ľudia každých 6 mesiacov, tak presne takýto obraz aj zdravotníctvo dnes ponúka a mne ostáva len veriť, že súčasná pani ministerka aj na základe našich dát podnikne také kroky, ktoré zmenia prístup rezortu z hľadiska strategického finančného riadenia, zmení sa prístup k realizácii projektov financovaných z Európskej únie, ale čo je úplne najpodstatnejšie, že sa nastavia merateľné výkonové ukazovatele preto, aby nám raz mohol minister zdravotníctva povedať, že pre zdravotníctvo potrebujeme vygenerovať nie 8, ale 9,5 miliardy eur a 9,5 miliardy eur preto, lebo to je suma, ktorú potrebujú naše nemocnice, naši ambulantní lekári, to je suma, ktorú potrebujeme aj na nákup liekov, aby sme zabezpečili občanom Slovenskej republiky nielen kvalitnú, ale aj dostupnú zdravotnú starostlivosť. To ste by akoby odpovedali na otázku, že či je v zdravotníctve dostatok peňazí, lebo to je taká vlastne taká základná otázka, ktorá sa opakuje každý rok, že sú názory, ktoré hovoria, že je ich dostatok, len nie sú efektívne využívané, alebo potom aj hovoria, že áno, je to tak, ale zároveň je tam tých peňazí málo. Určite dnes každý môže ponúknuť odpoveď, ktorá vyhovuje tomu alebo inému pohľadu. Ja dnes za národnú autoritu pre oblasť externej kontroly môžem povedať, že my nevieme skonštatovať, či tých financií je veľa alebo málo môžeme skonštatovať, že štát si neplní svoje povinnosti, neplní si povinnosti voči svojim poistencom a voči zariadeniam, ktoré štátnym poistencom poskytujú zdravotné služby, pretože odvod, ktorý platí štát za poistencov, akými sú deti, seniory, ťažko zdravotne handicapovaní ľudia, ktorí nepracujú, tak tieto povinnosti z hľadiska odvodových povinností sú na oveľa nižšej úrovni, ako si plnia povinnosti zamestnávateľia. A ešte, ak sa pozrieme na na to, že koľko je z hľadiska tých poistencov odkazaných na zdravotnú starostlivosť aj u poskytovateľov, ako sú nemocnice, tak zistíme, že je to najväčší objem peňazí. Najväčší počet štátom garantovaných poistencov má všeobecná zdravotná poisťovňa a tá práve môže doplacať na to, že ten poistný limit je nižší, ako je limit vo vzťahu k iným poistencom ale tiež musíme povedať že ak sme chceli vedieť že či dávame dosť alebo málo peňazí do nemocníc tak to sa nemôže odvíjať od toho, aké platy majú alebo nemajú lekári či zdravotné sestry. Musíme sa pozrieť na celkový objem peňazí, ktorý tečie do nemocnice, aj z hľadiska medicínskeho, ale aj z hľadiska ekonomického, ale aj z pohľadu udržateľnosti, teda modernizácie daného nemocničného zariadenia. Práve na tento účel nám mal slúžiť systém DRG dnes DRG systém po niekoľkých rokoch stále nie je funkčný a čo je najhoršie, legislatíva sa menila vždy tak, ako to vyhovovalo niekomu a stále DRG systém, ktorý vám má dať pohľad na to, aké výkony majú poskytovať nemocnice z hľadiska medicínskeho vo vzťahu k pacientom, stále tento systém nie je povinný. A my nevieme, že či fakultná nemocnica v Bratislave, Košiciach alebo v Banskej Bystrici reálne potrebuje viac peňazí. Ale my vieme, že nemocnice realizujú výkony, kde odoperujú pacientov, majú náklady, ktoré sú s takouto operáciou alebo zdravotnou starostlivosťou viazané, ale finančné prostriedky, ktoré im má zaplatiť poisťovňa, tak tieto peniaze nedajú, pretože poisťovňa neuzna takéto výkony, ale na druhej strane niektorá poisťovňa vykáže zisk a ten zisk vykázala asi aj preto, že neuhradila tieto povinné platby, ktoré mali poskytnúť zdravotníckému zariadeniu, lebo tá nemocnica poskytla zdravotnú službu na základe ústavného práva občanom a za takýto výkon si zaslúži aj platbu z poisťovne. A takýmto spôsobom za nám zadlžujú nemocnice, takýmto spôsobom už dnes máme opäť pred sebou dlh na úrovni skoro 1 miliardy eur, to je zadlženosť našich koncových fakultných nemocnic. No, takže to ste už vlastne aj načali tie konkrétne kľúčové najväčšie problémy toho zdravotníctva. Spomínali ste teda, že poistenci štátu nie sú plne, teda ich náklady na zdravotnú starostlivosť nie sú štátom plne hradené. Tam vzniká nejaká sekera, vieme možno aj vyčísliť, že aká. No a potom je tu, ako ste hovorili, z zdravotných poisťovní a, a neexistencia systému, že vieme, čo stojí, aký a aké výkony by mali byť hradené z toho zdravotného poistenia. Ak sa pýtať na sekeru, tak globálna sekera sa dostala skoro na úroveň 1 miliardy eur. To je ten rozdiel, čo nemocnice reálne potrebovali na to, aby mohli fungovať aj z hľadiska miest, aj z hľadiska prevádzky, aj nakupov liekov a všetko, to, čo súvisí s prevádzkou nemocnice a to, čo reálne tie nemocnice dostali už niekoľkokrát za sebou vláda musí príjmať opatrenia, ktorými ide oddlžovať zdravotnícke zariadenia. Toto z pohľadu Najvyššieho kontrolného úradu nie je správne a nie je zdravé. Nie, aby sme neoddlžovali nemocnice, ale nie je to správne z hľadiska toho, že ak nepovieme, čo ideme z hľadiska systémového financovania nemocnic urobiť, aby sa nám takéto negatívne situácie neopakovali, tak ten krok nemá žiaden zmysel. Preto aj som rád, že predseda vlády na rokovaní vlády jasne povedal, že ministerstvo financí spolu s ministerstvom zdravotníctva musia povedať nie len to, ako ideme vyriešiť dlhy, ktoré urobili zdravotnícke zariadenia, ale musí aj povedať, čo sa ide urobiť preto, aby podobné situácie sa už neopakovali. Ale to mám pocit, že sa opakuje každý rok, že aj tento záväzok vždy zaznie v tej verejnosti, že áno, môžeme uvoľniť peniaze na odloženie, ale urobte systémové kroky. Čo sú teda tie systémové kroky, ktoré sa nerobia a prečo? V prvom rade je potrebné uplatňovať výkonové meradla. Je potrebné spustiť DRG systém, aby sme merali nielen medicínsky rozmer, ale aj ekonomický, ako fungujú nemocnice. Je podľa nás potrebné zmeniť zákon. Jednoznačne treba povedať, že peniaze, ktoré vyberieme na zdravotných odvodoch, sú to vždy verejné zdroje, bez ohľadu na to, na aký účet, účet ktorej poisťovne idú bez ohľadu na to, že či takéto odvody skončia na účte verejnej poisťovne, všeobecnej zdravotnej, alebo ktorejkoľvek súkromnej zdravotnej poisťovne, tá poisťovňa sa nemôže tváriť, že sú so tu ich peniaze a nepodliehajú kontrole, pretože v zmysle platných pravidel európskych ide o verejné zdroje, ktorých zmysel a účel má slúžiť na riešenie problémov v zdravotníctve a to od výberu týchto odvodov až po ich reálne použitie. A tretia najväčšia výzva, ktorá nám má pomôcť odpovedať na otázku, či slovenské zdravotníctvo je podkapitalizované alebo nie, je funkčné informačné systémy. My sme minuli desiatky, stovky miliónov na vybudovanie informačných systémov. Máme registre zdravotnícke v štáte ktorých informácie siahajú najskôr do roku 2010-2012. My vôbec nevieme robiť predikciu zdravia obyvateľov tejto krajiny. My na základe takýchto nekvalitných dát vôbec nevieme predpovedať, ako sa budeme uberať z hľadiska zdravia obyvateľov našej krajiny. My máme e-zdravie, ktoré o začiatku bolo budované veľmi zvláštnym spôsobom, Niekoľkokrát sme vykonali kontrolu, kde sme odstúpili naše zistenia aj orgánom činným v trestnom konaní. Dnes sme už na sume približne 100 miliónov eur. Dnes e-zdravie tak povediac nefunguje, poskytuje niektoré základné informácie, ale tie informácie sú nedostatočné preto, aby sme získali uistenie, že peniaze, ktoré tečú do slovenského zdravotníctva, tečú opravnenie a že či ich je dosť alebo málo. A posledná poznámka, ktorá súvisí aj s tým, čo sa deje dnes, je otázka transparentnosti rozhodovania. Centrálne, centralizované verejné obstarávanie, riadenie podriadených organizácií s odpovednými osobami, vyvozovanie osobnej zodpovednosti voči zamestnancom či už ministerstva zdravotníctva alebo voči ľuďom, ktorí vedú zdravotnícke zariadenia, to je alfa a omega. A je pre nás absolútne nepochopiteľné, ako mohlo napríklad Ministerstvo zdravotníctva ešte v auguste roku 2022 rozhodnúť, že zmluvy, ktoré podpisuje s farmaceutickými spoločnosťami na nákup liekov budú neverejné a teda nielen odborná, ale ani laická verejnosť nemá informácie, ako využívame miliónové, ak nie miliardové sumy na nákup liekov, lebo ak hovoríme o horizonte napríklad ostatných dvoch či troch rokov, tak pri nákupe liekov sa dostávame nad úroveň 1 miliardy eur. a Ma, mali ste rokovanie s vládou, to vám dala prísľub, že či a kedy napríklad zmení zákon ohľadom toho, aby ste mali prístup k informáciám peňazí z verejného zdravotného poistenia, ktoré sú už na účtoch zdravotných poisťovní? Na začiatku sme si povedali, že najvyšší kontrolný úrad sa venuje téme zdravotníctvo viac ako 5 rokov detailne a aj v tomto roku máme niekoľko kontrolných akcií, ktoré máme zamerané do tejto oblasti, do tejto rizikovej oblasti. A napríklad v týchto dňoch prebieha kontrola na dohodárov, či už vo všeobecnej zdravotnej poisťovni alebo aj na ministerstve zdravotníctva. Ak máte stovky dohodárov, ktorí nemajú žiaden záväzok voči tomuto štátu a rozhodujú o strategickej politike, a obhajujú záujmy niekoho úplne iného ako je verejný záujem, tak asi niekde je problém. Sme v kontrole ďalšej, priamo na Ministerstve zdravotníctva, kde preverujeme opatrenia a realizáciu opatrení z minulosti a pýtame sa ministerstva, prečo neprijali opatrenia, ku ktorým sa sami zaviazali. Prečo dnes na ministerstve nie je organizačná štruktúra, ktorá by zodpovedala za podriadené organizácie? Prečo nie je realizované centrálne verejné obstarávanie? Teda toto sú všetko otázky, ktoré sú veľmi problematické a aj v rámci tejto kontroly, ktorú práve v týchto dňoch vykonávame na ministerstve zdravotníctva a súvisí aj so zazmluvňovaním vakcín pre ochorenie COVID-19, zistili sme tento problém, ktorý nebol komunikovaný. Ak by sme neboli na rezorte, tak o ňom nevieme ani my. A preto až na rokovaní vlády som upozornil vládu, pani ministerku a aj premiéra, že sa budeme pýtať už počas výkonu tejto kontroly prečo ministerstvo pristúpilo od augusta 2022 k tomu, že zmluvy s farmaceutickými spoločnosťami nie sú verejné, teda uzatvára ministerstvo neverejné zmluvy a hovoríme o objemoch prostriedkov na úrovni stovak miliónov až miliardy eur. Položili sme si otázku, že či niektorí zo zamestnancov rezortu neboli inšpirovaní Európskou komisiou, ktorá zazmňunila vakcíny proti ochoreniu COVID-19, tak povediac utajeným módom a dnes na úrovni Európy nikto nevie, prečo sme objednali také objemy vakcín, aký sme objednali, prečo sme desiatky miliard eur v rámci celej Európy platili jednej súkromnej spoločnosti len za to, že nám až v horizonte 4 či 5 rokov dodáva tak povediac VIP vakcíny do členských štátov Európskej únie. Ale asi tato, netýka sa to asi aj len vakcín, ale aj napríklad nákup alebo hradenia inovatívnych liekov. Tam sa dlhodobo diskutuje o tom, ako zlepšiť tú dostupnosť, lebo počúvame skoro príbehy opačného charakteru, že tie inovatívne lieky nie sú našim pacientom dostupné v takej miere, ako by mali byť alebo ako sú zahraničí. Téma, ktorá súvisí s nákupom vakcín proti ochoreniu COVID-19, tam Slovensko nemohlo veľmi konať na základe svojich vlastných pravidel, lebo sme boli viazaní tým, čo uzatvorila Európska komisia. Ja predpokladám, že do konca mája budeme mať túto kontrolu uzatvorenú. Prisľúbil som môjmu kolegovi, šéfovi Európskeho dvora auditorov, že mu odstúpime naše zistenia. Zistenia odstúpime aj Európskemu parlamentu, pretože ten môže konať voči Európskej komisii. Identifikovali sme tam vážne problémy z hľadiska transparentnosti, ale aj hospodár používania európskych finančných prostriedkov. Tie závery kontroly neviem, či budeme vedieť veľmi otvorene diskutovať aj voči verejnosti, pretože aj my sme chránení utajovanými skutočnosťami, ktoré sa v rámci tejto kontroly nachádzajú, ale tie základné informácie určite uh, poskytneme a preto je pre nás záražajúce, že na ministerstve vedia, aký je pohľad aj Najvyššieho kontrolného úradu, ale aj aký je pohľad členov Európskeho dvora auditorov, pretože aj kolegovia z úrovne Európskej únie jasne hovoria, že žiadne verejné prostriedky nemôžu byť použité bez verejnej kontroly. My nehovoríme, že mali zverejniť celý obsah zmluvy o tom, ako tá látka očkovacia presne vyzerá, lebo to môže byť chránené, ale nemôžeme chrániť základné informácie o cene, o množstve, o zdrojoch, ktoré pre takéto aktivity majú byť. A preto sme prekvapení, že na ministerstve ešte v auguste 2022 prijali rozhodnutie, že idú uzatvárať zmluvy s farmaceutickými spoločnosťami bez toho, aby ich zverejňovali. A presne to potom pán redaktor je problémom, že pacient, ktorý má 20, 30 alebo 40 rokov, ale môže to byť aj pacientka, ktorá má 60, plus, takže nedostane inovatívne lieky nedostane tú najlepšiu možnú liečbu, len preto, lebo sme plýtvali s financiami, ktoré sú vo Všeobecnom zdravotnom fonde a ktoré majú byť použité aj na takéto vysokomoderné lieky. Toto je problém, ktorý súvisí s otázkou možného plýtvania a my máme záujem sa pozrieť práve aj na správanie sa rezortu pri zazmluňovaní liekov, ale liekov, ktoré už súvisia s tým, čo je kompetenciou v rezortu zdravotníctva, nie to, čo sme museli tak povedia zrobiť, lebo nás k tomu zaviazala Európska komisia. Opakujete ten termín, že to bolo v auguste 22, čiže to je predchádzajúca vláda. Ako nová sa k tomu postavila? Aká bola reakcia napríklad zo strany ministerky Dolinkova alebo premiera Roberta Fica? Lebo tam predpokladám, že stačí jednoduchý pokyn, že takto odteraz robte inak. Určite áno, ale túto informáciu som poskytol vláde až na rokovaní, pretože ona je veľmi čerstvá. Súvisí s tým, ako vykonávame audit a ako sme sa k tejto informácii dostali. Môžete sa dotazovať na rezorte zdravotníctva, aké kroky prijali k tomu, aby napríklad sme sa vyhli tomu, že zmluvy s farmaceutickými spoločnosťami nie sú utajené a teda nikto nemôže mať pocit, že niekto sa dohodol s farmaceutickou spoločnosťou a len preto objednávame ten liek, ktorý by sme u inej farmaceutickej spoločnosti vedeli kúpiť lacnejšie a mohli by sa k nemu dostať aj pacienti, ktorí sa dnes k takýmto liekom nedostávajú. A čo sa týka napríklad toho zverejňovania alebo tej kontroly finančných tokov u súkromných zdravotných poisťovniach, vy ste aj hovorili, že, že je absurdné, ak na jednej strane peniaze chýbajú v zdravotníctve, nemocnice vykazujú každý rok miliardové dlhy a zároveň súkromné zdravotné poisťovne majú zisk. Áno, je to otázka, ktorá ale nesúvisí s fungovaním zdravotných poisťovní, lebo zdravotné poisťovne rešpektujú zákona, ako je nastavená legislatíva. My sme už v minulosti a opakovane nabadáme vládu, aby pristúpila k zmene legislatívy, aby legislatíva bola jednoznačná, aby jednoznačne bolo povedané, že zdroje, ktoré sú vybrané na základe zákona, v tomto prípade na základe odvodovej povinnosti do zdravotného poistenia, aby tieto zdroje boli považované za verejné. Od okamihu ich výberu až do reálneho použitia. Či už lekárom v ambulancii, doktorom v nemocnici alebo pri nákupe liekov, alebo u akéhokoľvek špecialistu. Čo je úplne ale najpodstatnejšie je to že v rámci zodpovednosti rezortu zdravotníctva sa častokrát diskusia o otázke dostatočného či nedostatočného financovania zdravotníctva, zužuje len na koncové nemocnice. My sme upozornili vládu aj na skutočnosť, že v minulosti, v roku 2003, vláda odovzdala 28 nemocníc v rámci celého Slovenska vyšším územným celkom, že preniesla takýmto spôsobom kompetenciu na plecia samozprávnych krajov a mnohé samozprávne kraje sa vysporiadali s touto otázkou po svojom. Dnes napríklad. Prešovský kraj, Trnavský kraj nemá skoro vôbec dosah na túto kľúčovú verejnú politiku, za ktorú zodpovedajú. V Prešovskom kraji skoro žiadne zdravotnícke zariadenie už dnes nemá pod svojim dozorom vyšší územný celok. Je to vážny problém pre celý Prešovský kraj. Jediná záchrana je, že nemocnicu v Levoči a v Starej Ľubovni majú pod palcom miestne samozprávy. Iné kraje sa vysporiadali tak, že dlhodobo prenajali nemocnice súkromným spoločnostiam. V prípade týchto nemocníc je opäť problém odkontrolovania verejných prostriedkov, ktoré do nich tečú, pretože uplatňujú tú zlú legislatívu, že ak naklada s verejnými prostriedkami súkromná spoločnosť, občianske združenie, tak tá kontrolovateľnosť je veľmi slabá. A tretia oblasť, ktorej sa vôbec rezort zdravotníctva nevenuje, to je to, na čo upozornil najvyšší kontrolný úrad už dvakrát a už som o tom aj s vami, pán redaktor, hovoril. To je otázka nedostatočného počtu lekárov. Malo sa to riešiť rezidentským programom. Ponúkli sme riešenia, ktoré mali pomôcť a zdynamizovať tento nástroj získavania lekárov do ambulancií pediatrov alebo všeobecných lekárov. A úplne najhroznejšia situácia dnes je v strednom zdravotníckom personále. My máme stredné zdravotné školy, ktoré produkujú absolventov, absolventov najmä na fyzioterapeutov, masérov, zubných laborantov úplne to, čo niekedy bolo veľmi atraktívne, zdravotná sestra, ktorá končila strednú zdravotnú školu, mohla byť rovnocenným partnerom aj pre lekára v ordinácii, vedela mu pomáhať, tak my sme z týchto absolventiek alebo absolventov urobili len akýchsi sanitárov. A to len preto, že v minulosti niekto prekladal legislatívu Európskej únie z angličtiny do slovenčiny a keď tam bolo napísané, že high school, tak niekto to preložil ako vysoká škola, pričom high school v poňatí európskom je niečo a anglickom je niečo úplne iné ako je univerzita alebo vysoká škola. A myslím si, že toto je tiež veľmi vážna otázka, ktorou sa musí vláda a hlavne ministerstvo zdravotníctva zaoberať, a to, odkiaľ by mali tento problém začať riešiť, to sme ponúkli Ministerstvu zdravotníctva našou kontrolou v minulom roku, kedy sme v každom kraji odkontrolovali stredné zdravotné školy a povedali sme, že ak tento segment nebude v pôsobnosti zdravotníctva, ak zodpovednosť za prípravu zdravotných sestier neprebere štát z rúk vyšších územných celkov, tak ten katastrofálny stav, ktorý dnes na Slovensku máme, hlavne čo sa týka stredného zdravotného personálu, dlhodobo nebude naša krajina schopná riešiť. Čiže mnohé z tých záverov, alebo väčšinu z tých záverov, ktoré sú v tejto správe, ste v podstate publikovali už v Lani, že ste k ním došli už v Lani, len nové sú tie problémy s nemocnicami ohľadom samozprávnych krajov, áno? Zosumarizovali sme veci, ktoré súvisia napríklad s digitalizáciou, informatizáciou. Popísali sme rizika spojené s rezignáciou v rezortu zdravotníctva na strategické riadenie, ale aj na reguláciu v oblasti zdravotníckých politík. Nové veci sme popísali aj v oblasti covidovej pomoci, správanie sa nielen rezortu zdravotníctva, ale aj iných štátnych inštitúcií. Popisujeme tiež situáciu, ktorá je na úrovni vyšších územných celkov v kontekste fungovania nemocníc, za ktoré prebrali zodpovednosť vyššie územné celky ak by som mal povedať niečo aj pozitívne, tak pozitívne sme hodnotili správanie sa Žilinskej župy a správanie sa Trenčianskej župy, teda vyšších územných celkov, ktoré si nemocnici ce nechali vo svojej pôsobnosti, financujú ich z krajských rozpočtov. A potom je aj otázka tá, ako sa má zmeniť aj prerozdeľovanie daní, ktoré smerujú do rozpočtov vyšších územných celkov. Ak nejaká samozpráva má zodpovednosť za fungovanie troch, štyroch, piatich nemocníc, ak zodpoveda za zamestnávanie desiatok, stovak tisícok zamestnancov v týchto nemocniciach, tak asi by mali mať iný príspevok zo strany štátu na tento prenesený výkon štátnej správy, ako majú napríklad Košický, bansko či Nitrianský kraj, ktorí sa zbavili zodpovednosti za tieto nemocnice tým, že ich preniesli na neziskové organizácie alebo súkromné spoločnosti a za ich fungovanie za výplaty pre lekárov, pre zdravotnícky personál, nesie zodpovednosť niekto úplne iný ako vyšší územný celok. Toto sú ale otázky, ktoré nastoluje Najvyšší kontrolný úrad na základe výsledkov svojich kontrolných akcií, ale odpovede na tieto otázky musí ponúknuť rezort zdravotníctva, vláda a v konečnom dôsledku až parlament. Ešte možno k tomu rezortu zdravotníctva, k tým investíciám. Vy ste hovorili, že e, napríklad na výstavbu nemocnice Rásochy alebo na prípravu výstavby nemocnice v Martine, že, že tam pracoval jeden človek na oddelení. Áno, keď sme požiadali rezort zdravotníctva, aby nám preukázali, ako pripravovali projekt výstavby nemocnice Rásochy, aby nám ukázali, ako ten projekt premietajú už a preklapajú do možnej realizačnej fázy, tak nám nevedeli predložiť ani poriadne dokumenty, ale zodpovednosť za celú túto dokumentáciu aj v kontekste Rasochy, ale aj v kontekste Martin mal jeden človek. Pán redaktor, ak by sme si položili otázku, odkedy Slovensko pripravuje projekt koncovej nemocnice, špičkovej univerzitnej nemocnice v Bratislave, tak sa dostaneme o 50 rokov späť, niekde do 1973, 5 až 8. My sme mali jedinečnú príležitosť pred rokom a pol, že sme získali z Európskej únie finančné prostriedky cez plán obnovy a odolnosti na to, aby sme vedeli projekty, ktoré predtým sme nevedeli zafinancovať zo štátneho rozpočtu, aby sme tie projekty vedeli zafinancovať. Máme zrazu k dispozícii finančné prostriedky, ktoré sú neopakovateľné a keď ich máme využiť na výstavbu nemocnice v Bratislave alebo v Martine, my zistíme, že projekty skoro vôbec neexistujú. Že sme sa dostali do slepej uličky preto, lebo vždy sa tu len rozprávalo, politicky sa prezentovalo, že ako čo máme pripravené, ale keď došlo k lámaniu chleba a kedy sa malo začať s realizovaním projektov, tak tie projekty neboli pripravené. Keď sme sa pýtali na to, ako sa dospelo k sume viac ako 300 miliónov pri jednej a viac ako 250 miliónov pri druhej nemocnici, kde je výkaz výmer, základný nástroj na to, aby ste vedeli posúdiť, koľko reálne verejných prostriedkov potrebujete na realizáciu tak dôležitého projektu, ako je koncová nemocnica v Bratislave, tak vám takéto informácie nikto nevedel ponúknuť. A dnes sme sa dostali do situácie, že tie milióny, ktoré sme mali na to k dispozícii z európskej finančnej pomoci, z plánu obnovy a odolnosti, tieto peniaze nevieme na to použiť. Pri Martinskej nemocnici máme byť len v úrovni hruba stavba a najvyšší kontrolný úrad kladie otázku rezortu zdravotníctva a kladieme ju samozrejme, že aj poslancom parlamentu, že odkiaľ štát vezme ďalšie desiatky miliónov na vybavenie tejto nemocnice lebo jedna vec je hrubá stavba, druhá vec je vybavenie a pri dnešných nákladných cenách za zdravotnícky materiál, za zdravotnícke prístroje sa opäť budeme pohybovať niekde na úrovni stovky až viac miliónov eur. Teda toto sú legitímne otázky a toto len ukazuje, ako strategicky ministerstvo neriadilo svoje aktivity. Preto sme odporúčali rezortu zdravotníctva, aby sa usilovalo o vytvorenie vlastnej organizácie, ale organizácie, ktorá nebude len kontrolovať, sledovať, dávať úlohy niekomu, ale organizácie, ktorá bude vedieť projektovať, ktorá bude vedieť, o čom je inžiniering, o čom je stavba, o čom je výkaz výmer o čom je stavebný dozor, o čom je územné a stavebné konanie. Ak rezort zdravotníctva nebude mať takúto organizáciu, ako ju napríklad má rezort hospodárstva, ako napríklad má takto organizáciu ministerstvo dopravy v podaní Národnej dialničnej spoločnosti, tak rezort zdravotníctva z nášho hľadiska nebude schopný nikdy prísť s reálnym projektom výstavby akejkoľvek nemocnice, či už v Bratislave alebo v ktoromkoľvek kúte Slovenska. Záverom sa ešte vrátim k tomu základnú, že, že, tie peniaze, napríklad poistenci štátu a podobne, bavili sme sa o tom, že je to nedostatočné kryté a že by sa malo zvýšiť na tú úroveň, čo platia aj napríklad zamestnávateľia za svojich zamestnancov. Tamto ale naraža na snahu konsolidácie verejných financí. Vieme, niektorí analytici hovoria, že miesto toho, aby sa miliarda ušetrila alebo vyše miliarda ušetrila, tak sa vytvára dvojmiliardová sekera. Čiže ako z tohto hľadiska hodnotíte ten rozpor? Konsolidácia nemôže byť strašiakom. Konsolidácia je o zodpovednosti, o strategickom rozmýšľaní, o udržateľnosti. A ak máte predstavu, ako udržať verejné financie v kontúrach, aby ste nezadlžovali budúce generácie, tak to je o stanovení si priorit. Stanovení si priorit, či podporujete verejnú politiku zdravia, politiku vzdelávanie a mládež, politiku seniory a dôchodky, politiku aktívnej politiky trhu práce alebo aj výstavbu infraštruktúry. Tie vydavkové limity Princípy udržateľnosti súvisia s tým, že vy viete, aký balík peňazí môžete použiť v horizonte 2, 3, 5 rokov, aby ste mali stále udržateľné financie na rozvoj spoločnosti. Vy nemôžete konsolidáciu povýšiť na stagnáciu z hľadiska rozvoja. Preto tie rozvojové impulzy potrebujeme, ale musíme vedieť jasne povedať, čo sú naše priority. Ak zdravotníctvo poskytuje základnú službu pre občana z hľadiska zdravia. Ak máme zdravú populáciu, ak nám nezomierajú aktívni obyvateľia, tak to sa vám prejavuje v ekonomickej aktivite celej spoločnosti a v konečnom dôsledku to má pozitívne benefity. Ak máte veľa chorých ľudí v aktívnom veku, tak vám nemá kto produkovať tie čísla preto, aby ste zabezpečili rozvoj spoločnosti. Sú to veľmi komplikované váhy, kde treba vážiť o tom, čo podporujem, čo je priorita a čo v tejto chvíli môžem uh, dostať až na druhú alebo na treťu kolej. Bez pochyby téma zdravie má byť prioritou, lebo to je téma pre moderné spoločnosti a v konečnom dôsledku, ak dnes ušetríte na tom, že štát neplatí za svojich poistencov to, čo má, tak vás to dobehne o dva alebo o tri roky v tom, že musíte platiť dlžoby koncových štátnych nemocnic. Teda toto treba vyvážiť, ale aby ste to správne vyvážili, musíte mať nastavené správne merateľné ukazovatele. Musíte mať k dispozícii správne dáta a dnes problémom rezortu zdravotníctva a štátu, a to je dlhodobý problém, je, že my nepracujeme s dátami, nemáme validné dáta a preto, že nemáme správne validné dáta, my nevieme povedať, že či tých 8,5-9 miliard pre slovenské zdravotníctvo je dnes veľa, alebo málo. Ak by sme mali správne nastavený medicínsko-ekonomicko-udržateľný systém merania výkonov, aby sme vedeli, že ak zvýšime platy zdravotníkom, ako sa to prejaví do výkonov, čo z toho v konečnom dôsledku bude mať pacient, skratia sa čakacie lehoty, bude mať lepší prístup k liekom, budú modernejšie nemocnice, lebo ich budeme vedieť opravovať, toto sú všetko otázky na kompetentných. A za posledných 10 rokov práve kompetentní neponúkali na tieto otázky odpovede, pretože tí kompetentní na pozícii ministrov sa striedali tak povediať v horizonte 5 alebo 6 mesiacov a preto zdravotníctvo sa dostalo do situácie, ako najvyšší kontrolný úrad konštatuje, že zdravotníctvo je choré a potrebuje akutný plán jeho liečenia. Akutný plán znamená, že začneme fungovať v zdravotníctve strategicky budeme mať pod kontrolou aj jeho financovanie a pri rozhodovaní budeme pracovať s korektnými dátami a medzinárodnými skúsenostiami nebudeme rozhodovať na základe pocitu jedného alebo druhého predstaviteľa rezortu. Áno, čiže napríklad aj v súvislosti, keď sa teraz rušia zumné benefity, tak hovoríte, teda je to o tých prioritách, že na čom chceme šetriť a na čom nie. Je to na rozhodnutí kompetentných, že kde chceme dávať a do akých oblastí chceme dávať e, rôzne benefity. Mne neprislúcha, aby som hodnotil kvalitu poskytovanej zdravotnej starostlivosti alebo benefity. Musím vám povedať, že sa budem tešiť na ďalší rozhovor, ak budeme diskutovať napríklad o výsledkoch našej kontroly, ktorú sme nastavili na model prevencie. Chceme sa pozrieť na to, ako vynakladáme zdroje z verejného zdravotného poistenia, ako používame verejné prostriedky na to, aby sme občanom, pacientom ponúkli kvalitné preventívne programy, aby sme choroby, ktoré sú civilizačné, ktoré sú nebezpečné, aby sme ich vedeli zachytiť hneď na začiatku a vďaka tomu sme vedeli šetriť verejné prostriedky práve, ktoré dnes vynakladáme na dráhu liečbu, len preto, lebo sme podcenili prevenciu a neponúkli sme občanovi to, aby jeho zdravotný stav mal jeho všeobecný lekár alebo špecialista pod kontrolou, tak povediac celý čas. Rozprávali sme sa teda o tom, že štát akoby dlhodobo neplní tú funkciu svoju, ktorú by mal, že, že akoby rezignoval na tú snahu regulovať tento segment. Spomínali sme napríklad pri tých investíciách, že tam robil na tých oddeleniach alebo proste zastrešoval to jeden človek. Hovorili sme o poistencoch štátu a tak ďalej, o nespustenom DRG. Možno taký podozrievavý kritik by povedal, že to vyzerá skoro až zámer aby štát zlyhával na túto funkciu a potom to zdravotníctvo ako také prevzal súkromník a viete asi kam mierim. Najvyšší kontrolný úrad nie je nezávislý nestranný kritik. Najvyšší kontrolný úrad je jedinou autoritou, ktorá má právo preverovať nakladanie s verejnými prostriedkami, s majetkom. A my si toto právo plne uplatňujeme aj v segmente verejného zdravotníctva a naše zistenia nie sú našimi pocitmi, ale sú preukázaním konkrétnych rizik a zlyhaní vo verejnej politike zdravie. To, že ako sa na to pozrie kritické oko akéhokoľvek komentátora. To už my nechávame na posúdenie tých, ktorí chcú robiť aj z tohto závery. Dnes ale musíme my na základe našich výstupov z kontrolných akcií konštatovať, že ak si nezačne rezort zdravotníctva plniť svoje povinnosti z hľadiska finančného riadenia, finančného manažmentu, z hľadiska strategického riadenia, ak nevstúpi aj do aktivít, ktoré súvisia s reguláciou, s kontrolou verejných, ale aj iných poskytovateľov, tak o niekoľko mesiacov alebo rokov budeme ešte vo vážnejšej situácii, ako sme na jar roku 2024. Sme prakticky pár mesiacov alebo rokov pred kolapsom, keď sa to tak akoby na nadnesenie opisuje. Sme v situácii, že ak sa tento problém nezačne riešiť z úrovne vlády a systémovo koncepčne, tak čím ďalej tým viac na to začne doplacať pacient a to tým, že bude tieto neriešenia kritických situácií znášať cez vlastnú peňaženku, bude musieť platiť oveľa viac za služby, ktoré by mal mu poskytovať štát aj na základe ústavy, ale čo je ešte vážnejšie, bude musieť veľmi dobre pozerať sa na trhu kde nájde špecialistu, kde nájde lekára, ktorý mu bude vedieť poskytnúť zdravotnú starostlivosť, lebo tie riešenia, ktoré súvisia s financovaním, s kontrolingom, s riadením, s IT systémami, to sú riešenia, ktoré viete tak povediac riešiť priebežne a každá zmena, každé dobre systémové nastavenie začne prinášať pozitívne efekty. Ale personálne otázky, ľudské zdroje, ktoré máme dnes vo slovenskom zdravotníctve, nielen na úrovni vysokoškolských vzdelaných uh, lekárov, ale aj stredný zdravotný personál. To sú vážne výzvy, ktoré sú najväčším rizikom z hľadiska dobre fungujúceho slovenského zdravotníctva do blízkej budúcnosti. Sme závere. Počúvali ste podcast Denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolrác.